Všetci znamenie pana, toto je váš výklad pre vás na apríl 2023. Na začiatok vám hovorím, to nerobím osobné výklady, ani neponúkam žiadne iné služby, pretože nemám na to čas a ani priestor. Ďalej, toto video bude obsahovať anglické slova, ako je Page of Swords, Two of Swords a takéto veci, mená kariet. Ak sa vám to nepáči, vypnite ma a nájdete spisy po slovensky. Tento výklad je kolektívny pre vás všetkých. No, uvidíme, čo vás čaká apríli 2023. Anieli, arkanieli, duchovní strieboci, znamenie pána. Presúvame sa na znamenie pána, ideme ďalej. Znamenie pána, apríl 2023. Znamenie pána a apríl 2023. Čo môžu čakať? Očakávať v apríli 2023 znamenie pána. Wow, to bola sprcha kariet. Čakajte, toto neviem. OK, má byť hore. Takže začneme týmito dvoma kartami. A to je King of Pentacles Reverse a Five of Swords. Týmito kartami, ktoré sú negatívnym spôsobom otočené. Áno, že, je to prehra, pocit prehry, vzdávanie sa. No, pretože toto tu je niekto nezodpovedný. Čo sa týka, keď ide o osobu. Je to niekto nezodpovedný, niekto, kto nevie robiť s peniazmi, kto nie je spoľahlivý, niekto, kto je úplne ako amatérsky, čo sa týka peňazí, kariéry a takýchto vecí. Buď máte problém s takouto osobou v živote. A tam prichádza spravodlivosť. Tam prichádza to, že ako keby karma. Lebo máme tu Two of Cups a to je spojenie, to je s niekým spojenie. Ale ak ide o situáciu, v ktorej sa nachádzate, je to, že vám chýbajú peniaze, chýba vám stabilita v peniazoch. Lenže my tu máme veľmi krásne karty, čo sa týka justice, ako keby vám prichádzala spravodlivosť pani vo apríli, že príď bude dobre. Bude to, že budete v apríli ísť niekam na súd alebo riešiť niečo súdne a takéto veci, ale vo väčších prípadoch to bude vaša karma. No, vaše to, že čo sa vám vráti, to, čo vy ste dali, to sa vám aj vráti. Takže máme tu Two of Cups a The Star. Stars je nádej a star je nádej a viera, ale aj splnenie želaní, pretože ste si niečo želali a to príde. A Two of Cups je spojenie. A z Ten of Cups je to spojenie rodiny. Je to spojenie partnerstva. Máme tu krásnu kartu 10 pohárov, kedy vás čaká v apríli domov. Hlavne harmonia a ten pokoj, toho oheň je krb toho domova. Ten pocit. Áno, domova, že niekam patríte. Že niekam ste pani, že je s vami rodina, že ste vy spolu, všetci spolu. A znova tu máme hviezdy. To znamená, že sa vám to splní, vaše želanie sa splní, rodinné želanie s rodinou celkovo. Čo ešte pre znamenie panna? Znamenie panna. Apríl 2023. Znamenie pána. Máme tu The Temperance. Znamenie pána a apríl 2024. Mám rada, keď takto to vidie, pretože tu máme King of Pentacle dole a tu máme kráľa Pentacle hore. No, že to sú ako zle, ako keby, že ste išli zo z tejto situácie, sa to otočí a už je tu prosperita, je tu stabilita. Ja to dám takto.
A ďalej tu máme. Práca. Je tu práca Eight of Pentacles. Ja tu mám krásnu kartu Eight of Pentacles, ktorú som si dnes kúpila. A to je, vidíte, táto karta Eight of Pentacles, práca. Je to práca. Vy máte problém asi. Teraz už. A aprílu budete sa snažiť to napraviť. Pretože tam prichádza spravodlivosť, čo sa týka práce. Prichádza k vám spravodlivosť. A balanc. Liečenie a balanc. Čo sa týka vzťahov, lásky. Je tam prichádza balanc. The Tower Reverse a the Moon. Znamená, že sa dozviete pravdu. Vy sa dozviete pravdu. To je odhalenie pravdy. A nepočúvanie svojej intuície. Počúvajte viac seba samých. Pretože to je správne, to, čo vám hovorí vaše vnútro. A to je to je tá hviezdy. Hviezda vám to takto priam. The Tower Reverse je karta, kedy uteknete, alebo ako keby ste ušli pred niečím, čo sa vám malo stať. Veľmi zlé. A vy ste ušli od toho, že sa zachránite. Nepostihne vás to. Máte problém s peniazmi, čo sa týka financií, panny, kariéry, financií. Tam máte problém. Urobila som video financie a kariéra. Nájdete si to video financie a kariéra na vaše znamenie. To vám pomôže, že čo vás čaká vo financie a kariéry, panna. Pretože očividne tu je nejaký problém, čo sa týka financií, lenže tam je veľká tendencia, veľká šanca, že sa to napraví a že otočí. Že sa otočí. Pretože k vám prichádza tá dobrá karma. Znamenie pána, vyskakuje mi tu Four of Pentacles, niečoho sa držíte, niečoho sa veľmi držíte a nechcete nechať ísť, aby to odišlo. Anjeli, arkanjeli, pána strieľaca, znamenie pána a znamenie pána a apríl 2023, znamenie pána a apríl 2023. Je to o počúvaní, je to o tomto, moji drahí. Áno, je to o tomto, počúvanie svoju intuíciu, to, čo vám hovorí vaše vnútro. Vy. Táto karta tu ukazuje čarodejnicu, ktorá veští z kryštálovej gule, rúny a tarotové karty. Vy cítite, čo sa má stať? Vy cítite, pani, čo má prísť? A potom vypadlo Two of Cups. Two of Cups je karta spojenia, je to lásky, je to spriaznenej duši, áno. Takže je to také, ako keď ste cítili, že niekto má prísť. A ďalej tu máme, áno. The Chariot, tieto karty je veľmi veľa vypadlo. The Chariot je karta, kedy neviete, akým smerom máte ísť, ale aj karta prekážok. A vy rozmýšľate, kam ísť, aby neboli prekážky. Že by už neboli prekážky, že by ste už prešli normálne, že toto je víťazstvo nad prekážkami. A znova tu máme Ice of Cups. Ice of Cups a Two of Cups, to sú dve karty ľúbosné, romantiky, lásky. The Five of Swords vo v tomto balíčku Everyday Witch znamená ako keby, že neuvedomujete si, ako ubližujete niekomu inému. Že tým správaním a týmto, čo robíte, ubližujete niekomu inému. A ja vám poviem, čo je to také nerozvážnosť, nerobenie to takto. Vidíte to naopak. The Page of Wands je naopak. To také je mladenecky nerozvážne. Nerobíte niečo, čo by malo byť veľmi pekné voči niekomu. Odmietate ukončiť taká agresívna energia, skončiť niečo. Čo to je?
The lovers opačne. To znamená skončenie. Ja beriem všetko, čo sa stane počas výkladu, ako znamenie. Pretože to patrí vám. A mne teraz vyskočila správa ESET. A ESET, ako vieme všetci, je smart security. Je to antivírus, moji drahí. Antivírus. The lovers je opačne. A the lovers je ukončenie spojenia. Veľmi, the King of Wands reverse je karta veľmi agresívnej energie. Vážne, spojenie. Skončenie dvoch. Pretože tu máme Queen of Wands hore, panny, a King of Wands je dole. Tak ako keby on nechcel, ale vy odmietate uveriť tomu, že tá osoba vás nechce. Tak mi to pripadá. Ako keby ste nechceli nechať ísť tú osobu. Odmietate nechať ísť tú osobu preč. Aj keď je možno, že niekto iný po vás túži, že vy nevidíte. Vy sa staráte len o túto osobu. A the world's reverse nedokázať ukončiť. The Five of Swords, ona si neuvedomuje, že ubližuje niekomu inému. Objasnite mi to, o čo ide. Panny a apríl 2023. Dar. Six of Pentacles. Objasnite mi pre Panny Six of Pentacles. OK. Okay. Vy máte ten zlý pattern. Viete? Že dávať, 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 dávať. Ale vám nikto nič nedáva. K vám je práve tá agresívna energia. Môže byť, že je to opačne, že nejde o vás, ale o to, tú osobu, ktokoľvek to môže byť, či rodina, alebo partnerstvo. To je jedno, je to vírus. A vy potrebujete antivírus, ako ESET. Áno, preto vyskočilo. Potrebujete antivírus. Pretože táto energia, tá agresívna, je ako vírus, ktorá sa šíri. A do Hangman opačne je veľmi zlý negatívny pattern, ktorý sa opakuje. Opakuje sa dookola. A the Page of Swords je nepovedané tak, ako má byť povedané. Ale je to stále takto udržiavanie. Je to hmla, ktorú treba odseknúť, aby ste videli pravdu. Môže byť, že sa nejedná o vás, ale jedná sa o kľúčom tohto príbehu. Tohto je nejaká láska, je to nejaké spojenie, je to niekto, kto vám je veľmi blízky, ale tamto nie je košer, nie je to. O akú lásku ide? Aká láska? Aký druh lásky to je? Aký druh lásky to je? Možno je čas na oddych. To znamená, že možno je čas nechať to ísť. Nech to odíde preč. Objasnite mi možno. Úcta. Prílišná úcta k niekomu, kto si to ani nezaslúži, máte vy. Aký druh lásky to je? Aký druh lásky to je? Arkanový duchovný sprievodca, znamenie panna. Aký druh lásky to je? Aký druh lásky to je? Je to zväzok, je to šťastie. Vy ste si to želali. Nedáva mi to zmysel. Panna. Priatelia. Nie láska. Vyšlo nie priatelia, nie láska. Takže ani priateľstvo, ani láska. Nie, vidíte? Láska. Nie priatelia.
Takže je to medzi... Neviete, na čom ste? Skôr mi to tak pripadá, že ja neviem, na čom som. Mám nechať, mám odísť, alebo mám pokračovať, mám to. A stále ten istý zlý pattern robíte. Ubližujete nevedomým, vy ani si neuvedomujete, že ubližujete sami sebe. Podľa mňa toto neuvedomovanie si, že ubližujete niekomu, to nie je niekomu, to je ubližovanie sami sebe, pani. Ubližovanie samým sebe. To toto bude. Áno, je to toxické. Je to veľmi toxické. Demonstrážny. To nemiluje naozaj. To nie je láska skutočná. Lebo démon nedokáže milovať. Čo ešte? Panny, apríl 2023. Želajte si ten antivírus, áno. Želajte si ochranu. Pýtajte ochranu predtým. Pýtajte pomoc. Anielov, archanielov, Boha, alebo komu veríte. Pýtajte ochranu predtým. Pýtajte pomoc. Ten antivírus. Už viem, prečo sa ukázalo. To nie nadarmo. Vy máte prílišnú úctu ku tomu človeku, alebo ku to dačomu. A to nemá zmysel. Vy veľmi dávate. Vy veľmi, veľmi dávate, ale... Nič to nedostávate za to nič. Len bolesť, trápenie, utrpenie, panny. A je to spojenie, ktoré je nič. Nie je to ani láska a ani priateľstvo. Nie je to nič. Je to také, panny. Čo ešte pre znamenie panna a apríl 2023? Čo čaká znamenie panna? Mesiac apríl 2023. Čo znamenie? Čo čaká znamenie panna v apríl 2023? OK. Takže vás čaká, panny, rozhodnúte sa dva cesty, kam pôjdete, akou cestou pôjdete, budete sa rozhodovať. Three of Swords, vyliečite svoje zlomené srdce, vás to prejde, vyliečite sa. Spomalilo sa to, tie vaše požehnania, to všetko sa spomalilo. Ale budete vyliečení, čo sa týka zlomeného srdca. Tam Nine of Wands je karta, kedy už nevládzete ďalej, už neviete, čo robiť. To je stále dookola to isté, to je nekonečný príbeh. Áno. The Seven of Pentacles, vy si pozbierate to, čo ste zasadili. To nie je fair voči vám. Vy si to nezaslúžite, také správanie, alebo nezaslúžite si, pani, nemať to, čo vy chcete. Pretože vy to máte mať. Aj lásku, tú pravú lásku. Takže, čo ešte? The King of Swords. The King of Swords je niekto, kto rozmýšľa hlavou logicky. Sú to myšlienky. Objasnite mi King of Swords pre pani. Objasnite mi King of Swords pre pani. The Page of Wands. The Page of Wands je znova reverse, už dvakrát. Počkajte. Reverse. Pozrieme sa. The Page of Wands reverse je netrpezlivosť. Netrpezlivosť, žiadna energia, action, akože robiť dačo, kreativita, pesimizmus. Veľmi, viete, rozprávate veľmi, takže poviete do očí to a to nerobí dobre. Bojazlivosť. Nuda.
A znova tu máme Knight of Pentacles. To znamená, že netrpezlivosť, lebo táto karta je trpezlivosť. A táto karta opačne je netrpezlivý, ste netrpezliví. Je to aj nedobrá správa. Objasnite mi, aká nedobrá správa. Objasnite mi pre pani. Page of Wands Reverse. Page of Wands Reverse. Stres. The four of... Taký stres. Pani. Pani. Page of Wands Reverse. Znamenie pani. Page of Wands Reverse. OK, dobre. Dobre, dopadne to dobre. Nebojte sa to udržať. Dobre, pôjdete ďalej. Necháte to ísť. Dobre. OK, necháte to ísť. Máme Four of Pentacle Reverse. Necháte to ísť. OK. Nebojte sa s tým veľmi zaoberať. OK, dobre, bude to. Bude, nie, nie. Nebojte sa tým zaoberať. Pôjdete ďalej. Čo ešte pre znamenie Pána a apríl 2023? Pri vašom výklade karty lietajú. Vezmite kontrolu nad svojimi myšlienkami. To, čo vy cez vaše mysel tvoríte, to prichádza do reality. Majte vieru a sústreďte sa na to, čo naozaj chcete, po čom tu žite. Ďalej 22. Otvorte svoje srdce. Nikto nie je perfektný. Prestaňte súdiť seba aj ostatných. A nechajte vyliečiť túto situáciu. Potom máme, už čoskoro je koniec. Vaše pôvodné výzvy už sa čoskoro vyriešia. A vy budete môcť vidieť vašu budúcnosť úsmevom. This is blessing in disguise. Buďte trpezliví a majte vieru, pretože vám to vyšlo netrpezlivosť. Buďte trpezliví a majte vieru vo svojich anielov a v tejto situácii, že je pod kontrolou. To, čo má prísť, príde ešte lepšie, než čo ste snívali o tom. Oh. Vy ste vo perfektných energiách, čo sa týka manifestovať zázrak. Akože nechajte, nech vaše sny sa naplňa. A mne táto karta vyšla asi trikrát, pani, ja vám musím povedať príbeh. Mne táto karta vyšla asi trikrát. Tak po sebe. Jeden deň. Asi pred mesiacom. Neviem. A ja som nerozumela prečo. Aký zázrak, aký zázrak. A mne vtedy, neviem, či mi veríte alebo nie, mne je v podstate jedno, kto mi verí a kto nie, ale mne vtedy, ja som mala stretnutie s Archanielom Michael, vo ľudskej podobe bol. A lebo ja som chcela ho vidieť v ľudskej podobe. Ano, ja som ho chcela veľmi vidieť v ľudskej podobe, aby sa zjavil tak, ako ho Boh stvoril. Karta vychádzala stále. A ja som si hovorila, aký zázrak, aký zázrak. Ja som nevedela, o aký zázrak to hovorí. A to bolo toto. Že som videla Michaela v ľudskej podobe. Takže aj vám sa stane niečo také zázračné, čo vy neviete, že čo, o aký zázrak to ide, aký zázrak ja môžem zažiť. Čo to hovoria. Hej. To je to. Že nečakaj, vy ste ani ne... Akože ja som si želala vidieť Archaniela Michaela už dávno, asi ja neviem, pred 3 rokmi alebo kedy. A až teraz sa to splnilo. Že som to vôbec na to nemyslela, hej? Ja vôbec som nemyslela, že to toto. Absolútne. Takže je to toto také, že to môže byť. Môže byť, že vám sa stane taký zázrak, čo vy chcete, čo ste si želali, hej? A už ste na to aj zapomli. A stane sa vám to. Táto karta, keď vychádza, stále sa niečo stane. Dobre, nejaký zázrak. Hej, stále. Duchovný sprievodca, znamenie pána. Znamenie pána a... Znamenie pána. A musím vám povedať, že Michael je nádherný.
Je nádherný. To svieti. Brada, vlasy. To žiari, jak slnko. Tie oči. Nádhera. To je zažitok, jak... Anioj, archanioj, duchovný sprievodca. Znamenie Panna. Znamenie Panna a apríl 2023. Takto. Vy si zaslúžite všetko. Ano, tak ako vám tam karta vyšla. Choďte von zo komfortnej zóny. Vy asi ste len tak, ako ste, lebo sa bojíte. Ano, i robiť niečo iné, alebo takto. Lebo máte strach, že dačo sa môže stať, alebo ja neviem, hej. Choďte von z tejto komfortnej zóny. A urobte niečo, aj risk trošku, a tak, hej. Trošku vác. Aby ste zažili niečo iné. A milujte sami seba. Toto je zase otváranie. Ano, toto je zase otváranie. Toto je von zo toho. Toto je klietka otvorená. Choďte. Vám pripadá mi to takto, pani, ako keby ste boli zatvorení dlhé roky niekde a zrazu sa otvorí klietka a vy stále tam sedíte a nechcete ísť von. Hej, že sa bojíte, čo bude tam von. Ja keď pôjdem von, tak čo tam bude? Hej, tak vás vidím, ako keď ste sedeli v tej klietke a nechcete ísť von. Že proste, nie, nejdem, choďte. A objavujte, čo je mimo vašej komfortnej zóny. Self-worth. Vy si zaslúžite. A nebuďte spokojní s omrvinkami. Chcete celé koláč, áno. Pretože si zaslúžite. Vy si zaslúžite všetko, po čom túžite. Vy ste Božie dieťa. Vy si zaslúžite všetko, čo chcete. To nie je o tom, že nie. Toto nepýtaj, lebo to nie. Tamto nepýtaj, lebo to ti nie. Nie. Všetko, čo vy snívate, čo chcete, vy si zaslúžite. A buďte autentickí. Buďte sami sebou takí, akí ste. Nesnažte sa pre niekoho meniť. Nesnažte sa, že by niekto iný vám hovoril, že ale ty to musíš tak, ty tak musíš hovoriť, ty tak musíš to, ty tam. Nie. Buďte takí, akí vy chcete byť. Robte to, čo vy chcete robiť. Nie niekto iný, kto by chcel. Buďte sami sebou. Choďte aj proti všetkých názorov. Vy, ak máte svoj názor, stojte si za svojim názorom. To je jak ja. Ja keď robím video a poviem dačo, že robím tia time a tam aj o cirkvi poviem, alebo o kňazoch, alebo o viere, o Biblii, nie je jedno. Ja mám svoj názor, idem proti tomu, hej, mne je to jedno. To tam mi v komentáre môže písať, že som antikrist, alebo čo, mne je to jedno. Ja to mám svoj názor, ja som to povedala a nezmením ho. Aj keby pápež povedal mi, že čo ty tam rozprávaš, to nie. Ja by som povedala, je to môj názor, ale ja to budem rozprávať. Takže taký buďte aj vy. Povedzte si svoje, choďte si za svojim. Ak po niečom túžite, nedajte sa niekým iným. A táto karta je speak up, hovorte! Ak niekto bude chcieť konflikt, nechajte si svoj mier v sebe. Pretože začnete akože toto, ale že mne to prípada takto, ako som vám teraz povedala. Ak niekto kvôli tomu, že vy budete autentickí, že vy budete sami sebou a ten druhý bude chcieť konflikt, pretože vy ste povedali niečo, čo je vaše, čo vy ste ako vy a toho druhého to bude iritovať, nechajte ho ísť. A povedzte do očí. To, že teba, že tvojich démonov ja iritujem, to není moja chyba, to je tvoja chyba. To, že ja som sama sebou, alebo sám sebou a teba to hnieva, to je tvoj problém, nie môj problém. Rozumiete mi? Buďte sami sebou, milujte sami k seba, starajte sa sami o seba, nedajte na seba, stojte za seba. Nemajte strach, nemajte strach. Vy ste silné osobnosti, ste silní a dokážete viac, než si myslíte. Čo láska a apríl 2023, znamenie Panna a láska. Apríl 2023, znamenie Panna a láska. Verte, dôverujte a verte. Láska a apríl 2023,
Láska a apríl 2023. Je tam správne načasovanie a to správne načasovanie je už čoskoro. Prichádza odpustenie, vyliečenie starých paternov. To znamená vyliečenie a odpustenie rodičom a tých rodičov a ten pattern, ktorý vy máte možno v rodine. Že takto to je a vy takto musíte byť. Preto možno vyšlo speak up a buďte autentickí, pretože vy to istý ten pattern, ktorý robila vaša rodina, robíte aj vy, pretože takto to je a tak vám to rodičia hovorila a takto to musí byť. Nemusí. Vy môžete začať od znova svoje vlastné. Áno. A je tu, oslobodte sa. Je to ako keby vás niekto kontroloval, pani. I to, čo vám aj vyšlo, tie karty, ako keby vás niekto, tá energia, tá agresívna, kino wants reverse, a to, že neuvedomuje si niekto, že ubližuje. Ja mám pocit, ako keby vás niekto kontroloval, že nemôžete hovoriť to, čo chcete, nemôžete napísať napríklad v sociálnych sieťach, nemôžete si robiť, čo chcete, nemôžete ísť, kde chcete, pretože stále ste niekým kontrolovaní a to nemôže sa tak správať. To ty nemôžeš toto robiť. Ty nemôžeš toto tak. Takže ak vám niekto niečo... A vy chcete, hej, vy chcete niečo spraviť, ale bojíte sa. Pretože sa bojíte, že príde trest. Alebo bojíte sa, že jedno... Oslobodte sa od toho. A vezmite svoj život do vlastných rúk. To vám radí. Čo ešte v láske? Láska a panny. Apríl. Volajte svoju spriaznenú dušu. To, že si budete predstavovať a ako to vyzerá, ako je, čo to vám prinesie, že budete spolu. Takže máte na zemi spriaznenú dušu. Je tu narodená a je vo vašom veku. Takže máte sa stretnúť. Volajte svoju spriaznenú dušu. Čo ešte? Pani a láska. Pani a láska. Apríl 2023. K vám prichádza niekto, s kým budete mať rodinu, s kým budete žiť. Ak nemáte rodinu, bude to, budete mať zábavu, uvoľnenie, relax, krásne, dobrodružstva zažijete. Niekto, kto bude s vami do smrti, to bude stály vzťah. Budete sa rozprávať veľmi dobre a majte vieru, že vy budete s touto osobou. Ak ste rozídení, ak ste to, vy s touto osobou budete, stretnite sa, majte vieru v tom, že spolu budete, lebo je to tu. A prechádzky a rozprávanie sa, to vás čaká. Čaká vás niekto, kto s vami bude do smrti, keď nemáte. Ja mám pocit, že treba otvoriť sa, treba zobrať pani život do vlastných rúk, nedať sa kontrolovať, nedať sa, že by niekto váš jazyk kontroloval. Vy ste sami sebou a vy si kontrolujte, čo budete hovoriť a čo nie. A vy samotní si budete kontrolovať, že kam pôjdete a kam nie. Áno, a čo, akými záľubám, alebo čomu sa vy budete venovať. Nie niekto iný. Nedajte sa, pani. Neviem, na koho bude sedieť tento výklad. Ale som rada, že som to mohla povedať. Pretože vy potrebujete asi, aby vám niekto povedal tieto slova. Že vy ste silní, vy ste nezávislí. Každá duša, ktorá je na zemi, je nezávislá. Takže vy to máte v sebe, vy máte dostatok sily i sami. Áno. Takže nedajte sa nikým. Nedajte sa nikým. Ja vám držím palce. Nech sa vám splňa, pretože vás tam čakajú nejaké splnené želania, ktoré ste si želali. Splní sa vám. Aj nejaký zázrak vás čaká. Takže ja sa na vás teším neskôr. Majte sa pekne. Pa.